Čo sa týka prevádzky viacúčelového ihriska v tomto areáli, tak v podstate rozhodol som sa pre jeho dočasné uzavretie, a to z toho dôvodu, že jednak sú nepriaznivé poveternostné podmienky a jednak, že ten priestor už ako je samotný povrch je už taký, že hrozí nebezpečenstvo úrazu, a to by sme si najmenej želali, aby sa tu niečo stalo. Je plánovaná oprava tohto viacúčelového ihriska, len musíme počítať s tým, že nevymení sa len povrch, ale spravia sa aj nejaké úpravy v základe, pretože súčasný stav je taký, že napríklad stojí tam voda v prostriedku, proste neoteká, malo by to byť zarovnané. Čiže až sa nám toto podarí, a verím, že sa nám to snáď už tento rok podarí, tak potom by bolo toto viacúčelové ihrisko prevádzke. I keď musím sa zastaviť, že viacúčelové. V podstate až na nejaké výnimky, že sa tu hral basketbal, tak sa tu viackrát, alebo viac menej hráva len futbal. Ono v tom v tej technológii, alebo v tom spracovaní aj toho koberca, bolo asi tak, že bolo tam množstvo, alebo respektíve je tam množstvo čiar, ktoré sú tam lepené, pretože sa počúvalo s tým, že sa to bude používať nielen na futbal, aj na volejbal, aj na basketbal, a ja neviem ešte na čo. No a situácia taká, že aj v prostriedku ihriska napríklad boli tam zabudované stojany, tým pádom došlo tam k určitým povrchovým nerovnostiam a boli tieto problémy. Takže znovu opakujem, je to plánované a verím, že sa nám tento rok podarí toto ihrisko opraviť, aby slúžilo zase verejnosti, keď osobne predpokladám, že by to malo hlavne slúžiť na futbal, pretože čo sa týka basketbalu, volejbalu a tieto ďalšie aktivity, ja si myslím, že sú aj iné ihriská, kde sa môžu využívať. Prečo sa teda najprv vo všeobecnosti, prečo sa nevyužíva na všetko? Je tam nejaký problém? Myslím si, že problém je záujem v prvom rade, pretože je to multifunkčné ihrisko, na ktorom sa dá hrať volejbal, basketbal. Samozrejme, musia sa tie kože meniť podľa toho, o aký teda šport pôjde. Zo začiatku bol veľký záujem, bol to taký ošial, hej, takéto multifunkčné ihrisko. Najbližšie potom po nás mali na Voznici, bolo to využívané. Chodila tam, viem, že tam chodili aj deti zo základnej školy cez telesnú výchovu. Záujem tí zo Žarnovice, veď bol celý harmonogram na kultúre, vlastne robili taký časový harmonogram, kedy kto tam teda môže ísť nejako. Také ako, aby sa nekrižovali tie návštevné hodiny tam, no teraz to zýva prázdnotou, občas tam niekto teda zajde. No, ale možno problém je aj v tom, že napríklad ten Pišta Cup, ktorý sa vlastne konal na Štefana, na Voznici, tak už tam nešli z toho dôvodu tí chlapci, pretože jednoducho ten trávnik nie je v vyhovujúcom stave a mohli by sa nám tak pošmiknúť nejako, že by došlo úrazu. Preto vlastne je aj v tento rok máme v rozpočte, bolo to aj síce po minulé roky, ale tiež boli iné priority tým, že to nebolo využívané inou verejnosťou, že iba na toto jedno podujatie také väčšie, tak sa tie peňažky použili na niečo iné. A tento rok máme tiež v rozpočte aj schválené na obnovu trávnika, sieti a mantinelov vo výške cca 21 000 eur. A samozrejme príslušenstvo, ktoré k tomuto multifunkčnému ihrisku je aj bunka, hej, je vlastne kvázi šatňa, no, ktorá tiež je v takom stave, akom je, a tam je tiež narozpočtované bunka ako na zateplenie a na vonkajšiu úpravu v hodnote 6 500 eur. Takže je to tak, tento rok by sme sa mohli pohnúť ďalej. Hádam, do toho nič nepríde také, že by sme už tento tretí rok akože odsúvali toto multifunkčné ihrisko. Rekonštrukciu, lebo to bola vlastne moja aj teda druhá taká otázka, alebo okruh otázok práve na rekonštrukciu, lebo síce je to len 5 rokov, ale už je v takom stave, ako je hlavne tá podkladová plocha, tá tráva. No je pravda, že vlastne oni by vlastne mali nejakú špeciálnu obuv. Vieme teraz presne povedať, že aká by to mala byť, a nejaká špeciálna, alebo nemala by to byť asi klasické tie kopačky, kde vlastne ono sa skôr ničí tá tráva, tá umelá tráva. Tá umelá tráva. Čiže no, minulý rok sme vlastne využili toto multifunkčné ihrisko na zapožičanie, teda osadenie aj klziska. To, čo sme sa rozprávali minulý týždeň. Také, viem, že existuje aj multifunkčné ihrisko, ale teda konštrukčne už tak existuje vyhotovené, že sa dá robiť
priamo na tom multifunkčnom aj klzisko. Teda nie postaviť v multifunkčnom ďalšie ihrisko, teda klzisko, ale že priamo sa to nejak zavodňuje. Áno, áno, mám takú informáciu, v našom okrese je takéto ihrisko vo Veľkej Lehote. Viem, že ho kolaudovali a odozdávali nejako v novembri alebo v decembri. A nebola som ešte tam, a tiež ma to zaujíma, akou formou, či potom na tú trávu ide voda, alebo akou formou to robia, ale viem, že bolo aj o niečo teda drahšie, už len z toho dôvodu, že tam môže byť aj vlastne tá, to kozisko, alebo teda hokejová plocha. Zime, okrem týchto športov. Ostatných vecí, áno, volejbalu, basketbalu. No to by bolo inak ideálne po tejto stránke, čo sme sa minulý týždeň rozprávali o klzisku, že tam by to teda bolo, no môžeme, už teraz nie. Môžeme no. sa informovať, zistiť, že čo to vlastne obnáša, či by sa to nedalo možno na tomto... Nadstavbu nadstavbu k tomu, to bolo by to možno jednoduchšie. A jednoduchšie a možno aj lacnejšie. Ako áno, že hej, keby sme, že upustíme od tej rekonštrukcie toho klziska a by sme investovali do tohto multifunkčného, ale neviem. Technicky, či by to bolo možné. No len, že teda aj takáto. Takže, aby sme to uzavreli, takže opätovne musím povedať, že sú v rozpočte narozpočtované na rekonštrukciu tohoto ihriska peniaze a opätovne teda, ak sa nič nestane. Ono išlo o to aj minulý rok 2015, že vlastne keď sa vyhodnotila tá návštevnosť, tak fakt to bolo len na ten mini futbal. A ani nebol taký záujem, že by bol nikto prišiel, že vlastne keby to bolo opravené, tak tu ideme hrať. Pak len tí chlapci, čo vlastne robí asi tretí ročník alebo štvrtý ročník, robili toho pištakápu, to by to vlastne návozníci potom. A oni to robili z toho dôvodu, že toto ihrisko už tu nevyhovuje? Alebo... Im akože nevyhovuje, že vlastne tá tráva je tak zničená, že by vlastne báli sa jednoducho, aby nedošlo nejakému úrazu. Bezpečnosť, hej. Dobre, takže budeme teda už len dúfať, že tento rok sa to podarí zrekonštruovať. Snaha je peniaze, dúfam, že toto nič nepríde, že budeme musieť zase nejaký presun urobiť, takže tešíme sa, že to tento rok hádam zrealizujeme. A ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.